aktualizovanej téme. Cestovný ruch má pomáhať propagovať regióny a mestá. V mnohých krajinách je prostriedkom k ekonomickej stabilite a jednou z hlavných oblastí hospodárstva. U nás však v tejto oblasti máme stále rezervy. Pritom pozícia Slovenska v srdci Európy s prírodnými krásami a bohatstvom kultúrneho dedičstva poskytuje možnosti, ktoré by pre cudzincov mohli byť atraktívne. Značný rozvoj však zaznamenávame na strane nášho východného suseda Ukrajiny. Viac nám povie Martin Volek, riaditeľ cestovnej kancelárie Plus Tour. Vítajte v štúdiu. Ďakujem. Pôsobíte v oblasti cestovného ruchu. Vaša spoločnosť patrí k lídrom v oblasti príjazdového turizmu, povedzme z Ruskej federácie alebo z Ukrajiny. Prečo rastie cestovný ruch práve s týmito dvoma, poviem to možno dosť tvrdo, ale trochu netradičnými krajinami, ktoré nespájame veľmi s cestovným ruchom? Máte pravdu, počet turistov z Ukrajiny a Ruska stúpa. V roku 2012 bolo o 15% viac turistov ako v roku 2011 a my momentálne pociťujeme nárast až 100% a tých dôvodov je niekoľko. Bolo tu jedno veľmi dobré rozhodnutie Ministerstva zahraničných vecí a Ministerstva vnútra ku koncu roku a došlo k zjednodušeniu získania víz pre Ukrajincov a Rusov na turistické účely a dostávajú víza na dlhšiu dobu, tzv. Multivíza, a na rok, 2, a keď už dostali v minulosti nejaké iné šengenské vízum až do 5 rokov, to sa rozšírilo a záujem stúpol. To je jeden dôvod. Ďalší dôvod je, že sa robí veľmi veľa aktivít, čiže dosť často sa kritizuje cestovný ruch na Slovensku, ale ja by som chcel pozitívne povedať, lebo SACR pravidelne sa zúčastňuje na veľtrhoch a jednoducho to ovocie prináša. Takisto obchodné zastúpenia, povedzme, na veľvyslanectve v Kieve robia prezentácie. Takisto Bratislava Tourist Board, Bratislava sa zúčastňuje veľtrhov. A toto robí pravidelne a to ovocie tu pociťujeme v tých nárastoch. A ešte ďalší dôvod je, že konečne máme priame letecké spojenia. Mnohí možno ešte nevedia, ale je tu priama letecká linka od marca medzi Bratislavou a Kievom 4-krát do týždňa v dobrých časoch. A to je tiež dôvod, prečo tí Ukrajinci a Rusi sem chodia, lebo je aj letecká linka pravidelná z Moskvy. O aké produkty majú Ukrajinci a Rusi na Slovensku záujem? Inými slovami, kam sa idú pozrieť, čo ich u nás zaujíma? Čo ich zaujíma? Tým, že je tuto letecké spojenie do Bratislavy, tak v poslednej dobe, tým, že ekonomicky sú na tom Rusi a Ukrajinci lepšie, to viem aj z vlastnej skúsenosti, tak chodia do Bratislavy. Profitujeme aj z toho, že máme vynikajúcu polohu, sme blízko Viedne, Budapešti, Prahy a radi sa zúčastňujú tzv. Kombinovaných ciest, spájanie s týmito mestami. Ďalej majú záujem o kúpele, napríklad najviac o kúpele Piešťany, kde došlo k skvalitneniu služieb aj vďaka kvalitnému rakúskemu manažmentu a ľudia tam ovládajú rusky, označenia sú tiež v ruštine a tí turisti sa tam cítia dobre a v zime sú to klasické lyžovačky a ešte aj iné kúpele, ako napríklad v poslednej dobe Bojnice. O Bojnice je veľký záujem. A naopak cestujú aj Slováci na Ukrajinu, to je vidieť aj na, povedzme, sociálnych sieťach, pretože s tým sa každý pochváli, že bol v exotickej krajine a síce v susednej Ukrajine. Čo zaujíma Slovákov, keď cestujú na Ukrajinu? Tak aj, ako som spomínal, vďaka leteckému spojeniu, ktoré tu momentálne nie je so spoločnosťou Air Onyx, tak Slováci môžu jednoducho cestovať do Kieva z Bratislavy, ste za približne 1,5 hodiny v Kieve a vynikajúce je aj to, že nepotrebujeme víza na Ukrajinu, takže vy z dňa na deň môžete navštíviť Ukrajinu a spýtali ste sa, čo ich zaujíma, tak zaujíma ich Kiev ako mesto, ktoré má pamiatky. Druhá vec je, pociťujeme záujem do Černobylu, tiež si to našlo svoje miesto v cestovnom ruchu a ľudia majú záujem ísť do Černobylu. Ja osobne som bol tiež pred mesiacom a je to zaujímavá skúsenosť a počet turistov z celého sveta do Černobylu rastie. A potom ďalej sa dá ísť na Jaltu, povedzme spoločnosť Air Onyx, keď letí z Bratislavy do Kieva, môžete ďalej letieť dole na Jaltu, je tam nadväzujúci let a osobne som bol tiež na Jalte navštíviť hotely, pozrieť si to tam, je to na vysokej úrovni, takže aj
to je možnosť. A ďalej, Ukrajina je veľký trh a biznismeni navštevujú veľtrhy a aj vďaka tomuto leteckému spojeniu, ktoré je lacnejšie ako z Viedne, čo je veľký benefit, tak môžu nadviazať nové biznis kontakty. Kde sú rezervy? Ako by sme mohli zlepšiť a zintenzívniť, povedzme, cestovný ruch s týmito krajinami? Čo napríklad majú iné krajiny, ktoré sú s nami porovnateľné, ale nám to chýba? Tak rezervy vždy sa dá zlepšovať. Ako som spomínal, tých aktivít je veľmi veľa, čo všetci robíme a sú tu aj tie výsledky. A ja si myslím, že konzuláty, ktoré vydajú tieto víza, tak naozaj drú a robia maximum preto, aby vyšli v ústretí a robia nadčasy a tak ďalej. Ja si myslím, že by najmä v období, keď je väčší záujem tých turistov z Ruska a z Ukrajiny, a to sú špecifické dátumy, povedzme tzv. Majské prázdniky ohľadom v apríli, v máji, alebo november, alebo nový god, čiže nový rok, tak v tom období je zvýšený nápor na tie konzuláty. A ja si myslím, že tam v tomto období by mali byť posilnené, aby sme využili túto šancu a kompetitívnu výhodu, že Slovensko dáva teraz tieto víza, lebo oni dlho aj iné krajiny šengenskej zóny začnú dávať tieto multivíza a Ukrajinci už nebudú mať takú motiváciu chodiť, lebo získať multivíza na Ukrajine je pozitívna vec a motivuje tých ľudí cestovať. A ja si myslím, keď sem raz prídu a budú tu spokojní aj so službami, tak aj vďaka tomu multivízu sa sem prídu opäť pozrieť. V rámci vašej vedeckej práce sa venujete téme cestovného ruchu medzi Slovenskom a Ruskou federáciou. K čomu ste prišli? Čo ste zistili? Áno, v rámci mojej dizertačnej práce, ktorá sa volá Aktivizácia cestovného ruchu Slovenska s Ruskou federáciou, tak sme dospeli k tomu s mojou školiteľkou, profesorkou Novackou, sme vytvorili inštrumentárium, čiže nejaký postup, ako získať tých ukrajinských turistov. A najmä to je práca s turoperátormi, čiže nie s konečným klientom, ale s turoperátormi, ktorí ponúkajú ten konečný produkt Slovenska. A táto skúsenosť z Ruska sa dá potom aplikovať aj na iné trhy. Čiže tá skúsenosť z Ruska môžete využiť tieto poznatky hneď na Ukrajine. Takisto včera som sa vrátil z Bieloruska, kde som bol na prezentácii a došlo 80 cestovných kancelárií. A tie isté poznatky, tie isté ponuky, vďaka tomu, že je to rusky hovoriaci trh, podobná mentalita, podobná história, dajú sa uplatniť aj na tých iných trhoch a to je výhoda. Ďalej analyzujeme aj to, že ruskí turisti vďaka aj konkurencii, tak chcú v prvopočiatku dať menej peňazí za ten pobyt, ale na druhej strane, keď už sú v tej krajine, povedzme na Slovensku alebo v Bratislave, tak potom míňajú viac, keď už sú tu na exkurzie, na služby, na nákupy a podobne. A my skúmame aj vo vedeckej práci, koľko v priemere takýto návštevník Slovenska tu nechá navyše, a toto je tá pridaná hodnota pre cestovný ruch. A ďalšia vec, napríklad s profesorom Balážom z katedry medzinárodného obchodu na Ekonomickej univerzite sa venujeme tej konkurencieschopnosti, lebo Slovensko tu má okolité krajiny, ktoré s nami tiež súťažia o toho turistu a my musíme nájsť tie konkurenčné výhody, ktoré budeme komunikovať a komunikujeme Rusom, aby prišli práve na Slovensko. Venujete sa aj jazykovým pobytom. Vaša spoločnosť jazykové pobyty je lídrom v jazykovom vzdelávaní. My sme už o tom hovorili v teatri, ale aký je záujem o ruštinu? Áno, poskytujeme aj jazykové pobyty v Rusku aj na Ukrajine. Záujem nie je veľký, ale myslím si, že práve keď dneska považujem angličtinu ako za samozrejmý jazyk fungovania vo svete, ale kebyže ja osobne nevládam rusky, tak nemôžem robiť cestovný ruch s Ruskou federáciou. Čiže tá ruština vám pomôže a získate nejakú konkurenčnú výhodu oproti iným študentom. Takže to je aj výzva mladých ľudí, aby sa učili druhý jazyk, napríklad ruštinu, lebo nie je veľa mladých ľudí, ktorí ovládajú rusky. Čiže my hľadáme stále často ľudí na sprievodcov, na transfery a podobne a neovládajú rusky a je veľmi ťažké nájsť takýchto ľudí, takže odporúčam. Ďalej, ja som tiež osobne, tým, že sa stále zlepšujem v ruštine, bol minulý rok v Odese na jazykovom pobyte a bol som veľmi spokojný, prímorské mesto a zlepšil som sa v ruštine. Posledná otázka, podľa akých kritérií sa ľudia podľa vás rozhodujú, kam pôjdu na dovolenku, kde si vyberú destináciu?
Tak závisí aj od peňaženky, čiže často je to cena, niekedy to je nejaký sen, keď má niekto sen celý život niekam cestovať, tak si to raz môže splniť. A podľa čo sa rozhodujú? V poslednej dobe je to stále viac, sú to sociálne médiá, čiže referencie od iných cestovateľov a idú do tých hotelov, kde už cestovatelia zverejnili fotky, vyslovili svoj názor a to dneska zohráva veľkú rolu v cestovnom ruchu. Hovorí Martin Volek, vďaka za návštevu štúdiu. Ďakujem.